Ahojte, dnes sa nachádzame v Ďurkove, kde realizujeme montáž svetelného napínaného stropu. V tomto prípade to bude svetelný strop v dvoch vrstvách, kde najprv natiahneme bielu saténovú fóliu, pod ňu namontujeme LED pásik a pod to ide translucentná fólia, ktorá prepustí svetlo smerom do kúpeľne. Tá prvá vrstva je preto, aby zachytila nečistoty, ktoré by mohli padať na tú translucentnú fóliu a takisto, aby nám lepšie odrážala svetlo, keďže hore je hliníková fólia na parozábranu a tá by robila veľkú neplechu, odrážala by veľmi škaredo svetlo, tak preto tam dávame ešte saténovú fóliu, ktorá zabezpečí plynulý rozptyl svetla. Takže aj takéto veci sa dajú realizovať. Kľudne nás kontaktujte, ak máte záujem. Čaute.